Nicméně teď už mi dovolte přivítat na pódiu Michala Horeckého, slovenského spisovatele. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý večer všetkým. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, je pre mňa naozaj veľkou cťou tu s vami byť. Prichádzam za vami z Bratislavy, a teda teraz takou okľukou cez Drážďany. A teda som od skorého rána dnes na ceste a veľmi rád som sem prišiel, pretože a tiež sa pokúšam toto zariadenie nejako spojazniť, že kam mám mieriť, aby sa to preklikávalo. A to je asi tu taký väčší problém na väčšine konferencií. A ja teda naozaj píšem knihy pre dospelých aj pre deti. Toto mám práve takú prezentáciu ešte z tých Drážďan, kde som aj... Ale tým vás nechcem teraz zdržovať a ja sa vám pokúsim... predpokladám, že ma zavolali preto, lebo Slovenska sa teraz veľmi týka tá druhá časť toho sloganu tohto ročníka. Tie nesmysly. Že ono sa niekedy v spoločnostiach stáva, že tie nesmysly ovládnu ten verejný diskurs, ale dokonca, že tá politická moc pracuje s týmto motívom. Čo poviete, podarí sa nám to, alebo... Ja celkom poznám tieto zariadenia, ale toto nás nejak nepočúva. Skúsite mi pomôcť, pán profesor, ďakujem vám veľmi pekne, pozrite sa na to. No a ja sa vlastne roky venujem písaniu prózy a výborne, ešte skúsme trošku takto, z tejto výšky to mám robiť, hej, takto. Verím, že to publikum príjme v dobrom, keď si budem pred ním klakať, ale tak počkejte, dobré. Tak a možno by som začal aj tu, napríklad. A to, že ja vlastne píšem prózu a píšem aj texty pre noviny a už asi 10 rokov mám takú zvláštnu úlohu vo svojej spoločnosti, že jednak môžem vystupovať na takýchto klasických podujatiach, ako je toto naše, že sa diskutuje alebo číta, ale volávajú ma aj na rôzne demonštrácie, rečnícke pódia. A práve v uplynulý polrok veľa cestujem po Slovensku, po tom západnom, strednom, a každý druhý piatok rozprávam niekde s ľuďmi na pódiu počas takých veľkých občianskych protestov, ktoré sa na Slovensku konajú. No a jeden z dôvodov, prečo sa tie protesty dejú a prečo sú také masové, a dokonca aj v takých podobných mestečkách, ako je Veľké Meziříčí, dokonca aj v menších, a je to, že napríklad máme pri moci túto pani, ktorá je ministerkou kultúry, a ktorá z nezmyslov urobila svoju politickú kariéru a veľmi úspešne. A je to bývalá televízna moderátorka, to poznáte aj z Českej televízie alebo zo súkromných televízií, ktorá roky vysielala správy, ale v roku 2015, keď sa aj Slovenska dotkla taká veľká kríza ľudí na úteku, ktorí utekali pred vojnou v Sýrii, tak ona sa postupne tak radikalizovala a začala prekračovať svoju rolu moderátorky a začala počas tých správ a potom hlavne na svojich internetových profiloch zverejňovať rôzne rasistické komentáre a také xenofóbne reči a tá televízia ju vyhodila, lebo takto v týchto súkromných televíziách chodí a ona sa rozhodla, že začne novú kariéru na internete, pretože televízia alebo aj v tlačených novinách tam máte nejakú reguláciu, máte tam nejakého redaktora, editora, editorku, ktorí na to trošku dbajú na to, čo sa tam zverejní alebo čo sa tam odvysiela. Lenže internet zničil tieto bariéry. Tam môže byť novinárom, akože novinárom každý, hlásateľom každý, šíriteľom každý. No a žiaľ, tie algoritmy sú z veľkej miery nastavené tak, aby hecovali práve to, keď niekto šíri nenávisť, keď šíri proste zlobu, keď druhých ľudí hecuje a motivuje, aby sa ešte viac hnevali. A ona v tom bola úplná majsterka. Naozaj to vyšlo veľmi dobre, získavala desiatky, potom aj 100 000 followerov, takých nasledovníkov. To má tiež niečo s takou vierou, skoro až, lebo tí nasledovníci akoby sledujú toho svojho influencera. No a na Slovensku teda nie je ľahké byť takým akoby kritickým hlasom. Ja s tým mám veľa skúseností, určite poznáte aj toho pána naľavo, to je teda už 4. slovenský premiér, Robert Fico. Ten o mne rozprával na stranickom zjazde, že som Nemčín tomu hovoria, že nespešmucla, že špidím do vlastného hniezda a že provokujem ľudí k puču na Slovensku a dokonca teda som mal teraz niekoľko mesiacov na krku aj trestné oznámenie
a hrozil mi 5-ročný väzenský trest. U nás je to tak, že politici a političky väčšinou chcú od občanov finančnú nejaké odškodné, 100 000 eur alebo 200 000 eur. Ale ona chcela vyslovene pre mňa väzenský trest za to, že som ju nazval v jednom texte, že je neofašistka. A vysvetľoval som, v čom spočíva tento nový digitálny fašizmus, ako sa prejavuje hlavne vďaka sociálnym sieťam a ich algoritmom. A ako tá stará známa ideológia, kvôli ktorej napríklad aj Viktor Frankl bol deportovaný do koncentračného tábora a celá jeho rodina bola vyvraždená, tak ako tá ideológia dnes prežíva v iných podobách, práve vďaka digitálnym sieťam. No a teda chcem vám porozprávať o tom, čo sa deje na Slovensku, kde nie tak dávno to vyzeralo veľmi nádejne v mnohých smeroch. Kultúra sa rozvíjala, existovala nejaká stratégia pre kultúru, pripravovali sa plány do roku 2030, vznikli nejaké expertné komisie, ja som dokonca bol aj členom, písali sme takú veľkú správu, čo všetko chceme v kultúre robiť. A dokonca tá stratégia bola aj schválená vládou. Vyzeralo to, že naozaj Slovensko má šancu naštartnúť na takú dobrú novú cestu, lenže potom najprv prišla pandémia, je to už 5 rokov, ani sa nám to nechce veriť, ale je to tak, ktorá veľa vecí aj v kultúre a vôbec v našej spoločnosti v myslení stopla. Ešte si spomínam na tento tzv. Kultúrny semafor, to sa tak určovalo, kedy sa môžeme stretnúť, kedy nie. Predpokladám, že aj tento festival to tvrdo postihlo. Viem si to predstaviť. A potom, tu je tá istá moderátorka z tej televízie, pani Šimkovičová, už nie je v úlohe moderátorky, ale na demonštrácii politickej, práve v období po pandémii, kde ten človek vedľa nej má niečo v ruke, asi ako bič, predpokladám, alebo neviem celkom to identifikovať ten predmet, ale tu je tzv. Televízia Slovan. To nie je nejaká naozajstná televízia, to je internetový kanál, ktorý sa zaoberá výlučne šírením nezmyslov. On šíri dezinformácie, lži, propagandu, polopravdy. A ona sa stala takou hlavnou moderátorkou a tento jej kolega sa stal takou jej pravou rukou v tejto, nenazvem to redakcii, takom štúdiu. No a dnes táto istá pani je teda ministerkou kultúry, pretože ona pochopila, že keď máte 200 000 followerov, tak to môžete predať, pretože mať takýchto ľudí, mať takéto dáta, mať takýchto priaznivcov, to je dnes vlastne kapitál. No a ona to ponúkla jednej politickej strane, tá strana sa volá Slovenská národná strana. Tak to je taká všelijaká strana, ale v podstate relatívne štandardná strana, povedali by sme takého pravicovejšieho, národoveckého, vlasteneckého druhu. Mala za sebou veľa korupčných škandálov a niekoľkokrát už nebola v parlamente. Hľadala novú budúcnosť. A tú budúcnosť našla v takýchto ľuďoch. Našla ju na internete a prizvala takýchto ľudí k sebe na kandidátku, aby získala znova dostatočný počet hlasov a dostala sa do parlamentu. No a to sa žiaľ podarilo. Táto stratégia vyšla, tu je napríklad jeden príklad toho jej komentovania na internete, že Európa teda pácha samovraždu a podobné veci. A takto vyzeralo to štúdio televízie Slovan. Tento človek napravo, jej hosť, takých hostí tam chodili pravidelne skoro každý deň, to je odsúdený neonacista Milan Mazurek, ktorý bol naozaj odsúdený za rasistické výroky a dnes už je, čuduj sa svete, europoslancom v Bruseli a v Štrasburgu. A teda ona takýchto ľudí tam hostila a rozprávala sa s nimi a veľmi dobre si tam rozumeli. No a začala okolo seba zhromažďovať napríklad aj ľudí, ktorí si myslia alebo sú presvedčení o tom, že naša zem je plochá. Tak napríklad to si myslí generálny tajomník Ministerstva kultúry na Slovensku, pán Machala. Ale to tiež nie je nič nové. Dezinformácie, nezmysly tu boli vždy. Ľudia odjakživa verili aj nezmyslom. To patrí k našej ľudskej civilizácii. Málo kedy sa stávalo, že by sa takí ľudia stávali teda s nejakými vodcami kmeňov, alebo nejakými lídrami, lebo ľudia väčšinou vedeli, že keď im bude vládnuť niekto, kto popiera elementárne pravdy, tak to budú mať ťažšie, pretože my ako civilizácia ľudská sme sa posúvali ďalej práve vďaka rozprávačstvu a vďaka tomu, že sme si odovzdávali z generácie na generáciu posolstva, správy, informácie o tom, ako. Preto napríklad nájdete v starých antických eposoch, okrem príbehov lásky, putovania, zrady, incestu, napríklad aj to, ako zostrojiť loď, alebo
alebo ako sa preplaviť cez more, alebo ako postaviť dom a podobné veci. No ale teda na Slovensku vstupujeme do akejsi éry, alebo vstúpili sme už do éry akejsi novej iracionality. A to je veľmi znepokojujúca vec. Ja som o tom písal v minulosti nejaké prózy, napísal som o tom jeden román, ale zistil som, že v realite je to oveľa horšie ako v literatúre. V literatúre to ľahšie vyriešite ako v skutočnosti. No a preto na Slovensku vzniklo taký ako veľký teraz boj proti tomu, že čo robiť? Čo robiť v tom, keď váš štát, ukradnú ľudia, ktorí neveria v schopnosť ľudského poznania. Viete, lebo my ako ľudské bytosti, už minimálne 250 rokov, možno aj niekde trošku dlhšie, my veríme v to, že svet, ako ho poznáme okolo seba, ja som teraz prišiel prvýkrát do vášho mestečka, očarený, to tu pozorujem, prejdem sa po námestí, pozriem si kostol, navštívim nejaký podnik. Verím v to, že sa dokážem v vašom mestečku zorientovať, že dokážem pochopiť jeho históriu, dokážem pochopiť, aké má asi služby, čo potrebuje, školu, radnicu, mestský úrad, nejaké ďalšie veci. No, ale sú tu zase medzi nami ľudia a rastie ich vplyv, ktorí jednoducho nám chcú zobrať vieru v to, že svet je poznateľný, že svet je interpretovateľný, že svet je pochopiteľný. A prečo to robia? Môžete sa pýtať. Ja som presvedčený, že to robia preto, lebo keď vám ľudia zoberú vieru v to, že svet môžete pochopiť, tak vlastne vám dávajú návod na to, že všetko je dovolené. A hovoria vám, že oni vám často totiž nepovedia, že toto je klamstvo a toto je pravda, ale oni vám povedia 20 verzí jednej skutočnosti. A úplne vás popletú. Vytvoria vo vás chaos a presvedčenie, že žiadna pravda vlastne neexistuje. A to sa stáva veľmi často pri takých zlomových udalostiach. Napríklad, keď Rusi zostrelia civilné lietadlo nad Ukrajinou, tak zistí sa, že áno, urobili to, spáchali to oni, ale oni vám povedia 20 rôznych verzií. Alebo keď padnú dvojičky, keď teroristi zničia dvojičky v New Yorku, vytvorí sa množstvo rôznych verzií jednej skutočnosti. Až nakoniec ľudia neveria nikomu a ničomu. A keď neveríte ničomu, tak napríklad môžete byť nekonečne skorumpovaní a keď vám niekto povie, ale ty kradneš, mi povedia, no tak to je také alternatívne kradnutie. Možno, že by tomu aj nemusela byť krádež, hej? Takže to slovenská vláda podľa mňa robí zámerne preto, aby si mohla robiť, čo chce. Ale je pravda, že pracuje s podhubím, kde žiaľ tomu celkom praje, aby sa aj klamalo a manipulovalo, pretože na Slovensku máme oveľa väčší problém ako v iných susedných krajinách s tým, že ľudia veria dezinformáciám a nezmyslom. A nie je ich oveľa viac, ale je ich trocha viac. Podľa mňa je to hlavne preto, že na Slovensku sme sa dosť chabo zatiaľ vysporiadali s našou minulosťou, hlavne tou nedávnou, v 20. storočí, našou aj kolaboráciou s nacistickým Nemeckom, našou kolaboráciou so Sovietským zväzom a so stalinizmom. A že nám chýba také akoby priznanie si aj vlastnej chýbe, vlastnej viny, lepšie pochopenie vlastnej nedávnej minulosti. A pochopiteľne tá súčasná moc, napríklad pred 2 dňami Robert Fico, ten, ktorého som ukazoval, zrazu vyhlásil, že viete čo, na Slovensku už 17. listopad, 17. november nebude pamätný deň. Pretože pre nás to nie je taký významný deň. On stále tvrdí, že on si 17. november ani nevšimol. No zrazu si ho už všimol, keď sa mu to hodí, hej? Že keď sa mu to hodí do jeho agendy, tak a tým sa odpútať pozornosť od toho, že ľudia ho upozorňovali, tak prejavilo sa teraz veľmi veľa korupčných škandálov, stále sa zvyšujú dane, zvyšuje sa nezamestnanosť, no tak sa začneme venovať 17. listopadu. Taký zaujímavý manéver. No a na Slovensku skutočne veľa ľudí verí v to, že nie sú slobodní, že ich životy niekto ovláda, ich manipuluje, že za svetom sa skrýva akési veľké sprísanie, nejaké tajomné spoločenstvo, superbohatých, všetko ovláda a podobne. A že vlastne oni nemajú už nejakú vôľu, ktorá by mohla niečo zmeniť. A to politikom tiež vždy veľmi vyhovuje. Moc si veľmi želá, aby sme neverili, že sa dá niečo dosiahnuť. No a napríklad potom sa zjaví to, že Martina Šimkovičová ako ministerka kultúry namiesto toho, aby riešila problémy rezortu, tak povie, my potrebujeme novú verziu štátnej hymny.
Lebo to ste si určite mysleli, že Slovensko potrebuje novú verziu štátnej hymny. Napríklad, že tam je málo fujary. A všetci sa pýtajú, počkajte, to je práve problém slovenskej kultúry, máme málo fujary? A ona, áno, a proste zrazu sa nájde 50 000 eur na nahrávanie novej hymny, nájde si dokonca aj skladateľa, ktorý bol dokonca kedysi môj kamarát, lebo ľudí, ktorí prejdú na tú nakoniec druhú stranu a ktorí zrazu veria nezmyslom, pribúda. Napríklad to bol kedysi človek, ktorým som chodieval na dovolenky a dobre sme si rozumeli. On dnes verí, a nepreháňam, v žitojaštery, ktoré akoby vládnu na svete a verí úplne neuveriteľné konšpirácie o tom, kto všetko ovláda zemeguľu a kto ťahá nitky a v podstate už vôbec nie je slobodný. Je úplne v zajatí strašných nezmyslov. No a tento človek, premiér, stále stojí za tou ministerkou, ktorá medzičasom stihla za 1,5 roka prepustiť riaditeľov skoro všetkých kultúrnych inštitúcií. Národné divadlo, Národná knižnica, Národné múzeum, Národná galéria. Spôsobila paralýzu v celom rezorte. Poviem jeden príklad. Slovenská národná galéria, keď budete najbližšie mať možnosť ísť do Bratislavy, sa dočkala po vyše 20 rokoch krásnej, opravenej budovy na nábreží Dunaja. Je to veľmi vzácna zbierka, najvzácnejšia, ako na Slovensku máme, od gotiky až po súčasné umenie. A z 18 naplánovaných výstav, ktoré sa tam mali uskutočniť v najbližších rokoch, zostali 2. A aj pri tých 2 nie je isté, či vôbec sa uskutočnia. To v praxi znamená to, ako keby ste si vy predstavili, že niekto príde a zruší vám 20. ročník Festivalu filozofie a k tomu aj ďalších 5 rôznych akcií, alebo možno aj 20, aj 25, aj 55 akcií, jednoducho ochudobnil by vaše kultúrne zážitky, vaše poznanie, vaše vzdelanie. To sa na Slovensku teraz deje, pretože títo ľudia nechcú, aby sme mali zážitky s kultúrou, aby sme sa inšpirovali pozoruhodnými dielami, aby sme sa ako ľudia pretvárali na niečo iné, to, čo dokáže iba umenie. Títo ľudia, Martina Šimkovičová aj Robert Fico, v nedávnych týždňoch práve navštívili tú Slovenskú národnú galériu, ale nie preto, aby sa kochali umením, ale aby si pozreli zbierku. Oni prišli s takým štábom a obidvaja sa tam nakrútili virálne videá, ktoré potom šírili medzi svojimi priaznivcami a kde zamierili iba do zbierky súčasného umenia. Vybrali si 21. storočie najsúčasnejšie trendy. Určite viete aj vo Veľkom Meziříčí, lebo súčasťou aj tohto festivalu je vždy aj vizuálne umenie, že súčasná tvorba vie byť aj provokatívna, niekedy multimediálna, niekedy digitálna, niekedy naozaj performatívna a všelijaká iná. A často nás naozaj núti reagovať. No a oni si vybrali zámerne také najprovokujúcejšie diela, a aby iba opisovali ľuďom, že to je všetko odporné, hrozné, hnusné a nezaslúži si to verejné financovanie. Hej. A toto potom ešte na ľudia, ministerka kultúry, ktorá má stáť pri kultúrnej obci, ktorá má stáť pri ľuďoch, ktorých zastupuje, ona by mala byť na našej strane, tak povediať, tak ona príde a útočí na tvorcov, z ktorých mnohí sú medzinárodne uznávaní a získali mnoho cien a ich diela aj nakúpila Slovenská národná galéria, alebo tam patria. Tak títo ľudia dnes vlastne využívajú túto galériu, ktorú sami, tak povedať, spolufinancujú, aby atakovali ľudí, ktorí kultúru tvoria. No ale našťastie sa Slovensko vzbúrilo a búri sa proti tomuto trendu. Ja mám veľmi rád transparenty, ktoré sa zjavujú teraz po celej republike. Pozor, padá kultúra. Napríklad táto galéria Kunsthalle, pomerne nová galéria, vytrvala 10 rokov. Bol to dlhý boj, kým sme ju v Bratislave získali, pre naozaj najsúčasnejšie umenie. A mala veľmi peknú dramaturgiu, veľký ohlas, veľa divákov, už 1,5 roka je zamknutá a prázdna. A to je presne vizitka týchto ľudí, ktorí vlastne šíria nezmysly aj o kultúre, aby získali a udržali si moc. A neželajú si, aby proste existoval nejaký slobodný diskurs, a aby sme používali ten veľmi vzácny nástroj, ktorý ako ľudia máme. A to je náš ľudský rozum. Lebo my sme naozaj, ako hovorí Salman Rushdie, my sme storytelling animals. My sme zvieratá, ktoré vedia rozprávať príbehy a odovzdávať si vďaka tomu posolstvo. No a napríklad hneď na začiatku tých protestov skoro 190 000 ľudí podpísalo verejnú petíciu za odstúpenie ministerky kultúry. Čo urobila ona? Neodstúpila.
vyhlásila, že všetky tie mená, alebo teda veľa z nich, to sú všetko falošné mená, to sú určite vymyslené mená, to sú neexistujúce mená. A začala to proste znevažovať, dala na nich tiež trestné oznámenie, tak ako aj na mňa. A jednoducho namiesto toho, aby sa nejako k tomu postavila, tak začala konšpirovať, šíriť nezmysly o tej petícii. Že to nemôže byť pravda a tak ďalej. Tak sme urobili ešte jednu petíciu. A tá si ju podpísalo toľko veľa ľudí. No a taký dobrý príklad je táto krásna galéria, keď budete niekedy v Ružomberku na Liptove, tak sa zastavte, alebo už teraz je to vlastne zase tiež prázdne, ale pôvodne to je úžasná galéria, kde dožil a žil Ľudovít Fula, veľký slovenský modernista, veľký slovenský umelec. No a nový riaditeľ, menovaný touto ministerkou, tam prvýkrát vošiel, už keď sa stal riaditeľom. On nikdy v tej galérii ani nebol. A ja som presvedčený, že on nikdy nebol v nejakej galérii predtým, pretože nikdy v kultúre nepracoval. Čiže ľudia, ktorí veria nezmyslom, sa obklopujú ľuďmi, ktorí veria nezmyslom, pretože oni ich potrebujú, aby spolu násobili tento trend. No a toto je taká naša parafráza, pretože ministerka, keď nastúpila, tak vyhlásila, že kultúra musí byť slovenská alebo žiadna iná. Čo je v našom priestore ďalší nezmysel. Ja rád citujem Milana Kunderu, ktorý raz definoval strednú Európu ako tú najväčšiu možnú pestrosť na najmenšej ploche. Pretože už to tu zaznelo, aké rôzne tu žili etnika, jazyky, aké tu boli vedľa seba, aká pestrosť na malom území a nejaká výlučne slovenská kultúra neexistovala. To bolo vždy mix najrôznejších vplyvov, tendencií a histórií a identít. Takže sme si povedali, že kultúra má byť otvorená a žiadna iná. A vznikla otvorená kultúra, iniciatíva, ktorá dokáže dostať s témami kultúry toľkoto ľudí na Bratislavské námestie Slovenského národného povstania. Kultúra sa stala veľkou spoločenskou témou a zápas o ľudský rozum sa stal v Slovenskej republike naozaj takou kľúčovou témou našej budúcnosti. A veľmi, veľmi berieme to veľmi vážne, ale aj s humorom, lebo humor nám takisto pomáha. Ja, ako som spomínal, chodím rečiť na rôzne tie protesty, to bol práve pred Bibianou, to je ešte aj Centrum umenia pre deti, aj to ovládli a tam sa nastúpila priama suseda pani ministerky. Pretože spolu boli a chodia spolu radi na jachtu a proste tiež nikdy nepracovala v kultúre, ale to je vlastne jedno týmto ľuďom, ktorí vedia nezmyslom. Takže sme nevyrobili demonštráciu a snažíme sa práve, a to sa veľmi teším, že to zaznelo aj v tom úvode, v tom videu, že my tiež chceme, aby to nebola iba záležitosť Bratislavy a Košíc, ale aby to bolo naozaj po celom Slovensku. A preto aj ja chodím na tie malé demonštrácie do tých malých slovenských miest. Máme takýto aj kultúrny štrajk. Založili sme kultúrne odbory, ktoré chránia záujmy práve tých prepustených umelcov, lebo sú už ich stovky, sú ich naozaj, je to množstvo ľudí. No a viete, potom, keď inštitúcie ovládnu ľudia, ktorí veria nezmyslom, tak je veľmi ťažké s nimi spolupracovať. To ste už možno pochopili z niektorých tých vecí, ktoré som naznačoval, ale chystala sa jedna z tých 16 zrušených výstav, sa mala venovať téme stredoeurópskeho baroka. Bola to veľká spolupráca medzi Bratislavskou Slovenskou národnou galériou, Drážďanmi, kde sú veľmi významné štátliche Kunstsammlungen zu Dresden, jedným múzeom gotiky v Rakúsku. No a pochopiteľne tí partneri zahraniční odmietli spolupracovať na projekte ďalej. A veľký projekt, ktorému sa venovali 3-4 roky výskumu práce so zmyslom, s rozumom, s archívmi, obrovský, naozaj veľký medzinárodný tím pracoval a skúmal to, ako sa meď z oblasti Španej doliny, to je krásne miesto na Slovensku za Banskou Bystricou, ako sa tá meď, ten materiál používal v umení v baroku po celej Európe. Naozaj, už dneska sa tvrdí, dokonca Caravaggio pravdepodobne pracoval s týmto pigmentom, takže urobili jednoducho takýto obrovský výskum a výstava sa proste neuskutoční. To sú dôsledky týchto ľudí. Títo ľudia naozaj akoby to je ničivé, čo dokážu spôsobiť. A je to aj hanba, medzinárodný škandál pre Slovensko, pretože to naozaj zanechá dlhodobé následky na renome našich inštitúcií. No a potom druhá veľká téma, a to poznáte tiež v Českej republike, u nás žiaľ aj verejnoprávne médiá patria do kompetencie Ministerstva kultúry.
No tak si viete predstaviť, ako ľudia, ktorí veria nezmyslom, budú pristupovať k tomu, keď sa dostanú k dispozícii verejnoprávnu televíziu a rozhlas. To je pre nich ako dar. Sama ministerka bola kedysi moderátorkou síce v komerčnej televízii, no a čiže pochopiteľne, že oni chcú, aby nesmysly potom zneli aj z večerných televíznych novín, z televíznych správ. Čiže sa takisto začal veľký boj o udržanie verejnoprávnosti našich médií, ale ten boj pomaly, ale predsa zatiaľ prehrávame, musím povedať. Čiže tiež sú aj demonštrácie s touto témou a takisto napríklad sa pokúšame upozorňovať vo svete, v zahraničí, že keď sa niečo deje, napríklad toto bolo pred československým pavilónom v Benátkach na Bienále, aby aj ľudia v zahraničí si uvedomovali, čo sa u nás deje. No a potom, žiaľ, akoby situácia sa zhoršila aj v tom, že Robert Fico už otvorene kolaboruje s ruskou diktatúrou a v decembri navštívil v Kremli Putina a namiesto toho, aby mu teda odovzdal medzinárodný zatýkač, tak s ním rokoval a ako jeho partner a teraz musím povedať, že sa takou veľkou témou Slovenska stala jeho budúcnosť a jeho smerovanie. Že už ani nejde tak o tú kultúru, kultúra zostáva stále významnou témou, ale my skutočne bojujeme o to, že či zostaneme súčasťou slobodného západu a slobodného sveta, kde sa môže aj slobodne myslieť a slobodne písať a slobodne čítať, alebo možno sa staneme akýmsi hybridným režimom na rozhraní, alebo možno nejakou začínajúcou autokraciou, lebo povedzme si úprimne, vo svete stúpa počet autokracií a klesá počet demokracií. My sme pred 35 rokmi ako Československo vtedy ešte spoločne urobili ten krok k tomu demokratickému svetu a bol to pre mňa ako malého chlapca, vtedy 13-ročného, jeden obrovský dar, ktorý som dostal, ale teraz na Slovensku skutočne aj hrozí to, že ak by tá občianská spoločnosť nebola taká živá a pozorná, tak by som to možno ja už s vami nestal o pár rokov. A teda na Slovensku sa zrazu politici, toto je práve ten politik, ktorý dostal Martinu Šimkovičovu na kandidátke do parlamentu, tak takisto bol v Moskve a nakrúcal sa, ako tam je všetko veľmi lacné a výhodné a krásne a podobne. A tiež to šíria prostredníctvom internetu. No a teda ja sa stále snažím aj pozitívne šíriť správy o Slovensku a hovoriť o tom, čo sa darí. No tak napríklad takto vyzerá námestie Slobody v Bratislave. Vyzeralo skoro každý druhý piatok, keď sme teraz mali takú dlhú sériu protestov a to cestovanie po Slovensku mi ukázalo jednu fascinujúcu vec, že naozaj akoby boj proti nezmyslom môže začať každý z nás, každý z vás, ako tu sedíte. Jednak tým, že si budete overovať zdroje informácií, ktoré čítate, pozeráte, sledujete, že budete spochybňovať svoje vlastné stanoviská, že si budete klásť otázky, či tento môj názor by som nevedel aj nejak inak vysvetliť a budete v podstate robiť to, čo robia v filozofii, ale budete to robiť ako občania, ako ľudia, ktorí chcú poznať pravdu a že budete napríklad podporovať kvalitné médiá vo svojej krajine aj finančne, lebo to veľmi potrebujú, že vám bude záležať na tom, aby vo vašom rodinnom kruhu sa o tom diskutovalo. Mňa očarilo to, že napríklad v Poprade, v krásnom mestečku pod Tatrami, som stretol dvoch seniorov, obidvaja majú už vyše 70, sú to dvaja manželia. Oni za jeden rok zorganizovali 23 demonštrácií. Sami. Zadarmo. Proste robili zbierku, okolo seba získali skupinu dobrovoľníkov a zmenili mesto Poprad navždy, podľa mňa. Mestečku Žiar nad Hronom jedna jediná 30-ročná mama dvoch detí, sociálna pracovníčka, zorganizovala už 4 demonštrácie. Samozrejme, že ľudia my z Bratislavy aj Indii ich prídeme podporiť, lebo držíme tento ľuďom palce. A naozaj vidím, ako ľudia v teréne sa usilujú vzdorovať týmto tendenciám nezmyslov. Pretože nezmysly vedia aj zabíjať a vedia ničiť spoločnosť. Tak ako sme to videli v pandémii, tak ako to vidíme na tom, že vedia zoslabovať demokraciu, vedia zoslabovať občiansku spoločnosť, tak treba im naozaj dnes veľmi silno vzdorovať, pretože nás môžu zrujnovať a pripraviť nás o to, čo už považujeme možno roky za samozrejmé. Takže dobrá správa k záveru. Svoj zápas s pani ministerkou som vyhral, dámy a páni.
A teda toto pojednávanie bolo zastavené a ja môžem naďalej slobodne písať a chodiť sem s vami rozprávať. A ďalšie trestné oznámenie, ktoré podala takisto. No a tak, takže možno tým, a vlastne by som možno zakončil týmto obrázkom a potom budeme asi diskutovať, že, ako som spomínal, že mám rád tie transparenty, ktoré si ľudia sami vyrábajú na tie demonstrácie a že vlastne slobodne tvoriť znamená aj slobodne žiť. A to je podľa mňa taký možno zmysel toho, prečo to vlastne robíme. Takže tým som sa dostal trochu aj k zmyslu života, že zmyslom života môže byť v istom zmysle, môže byť aj vzdor voči pomerom, ktoré vládnu. Tak, dobre, toľko možno tejto prvej časti a prizveme k sebe teraz naspäť pána profesora. Ďakujem vám za pozornosť zatiaľ. Ďakujem vám. Jenom pro vaši informaci, po diskuzi, kterou teď zahájíme, tak potom pochopitelně bude i prostor na vaše dotazy. Pánové, možná úplně na úvod napadá mě, když se bavíme o smyslech a nesmyslech, ono marná sláva, nesmysly táhnou, oni jsou prostě lákavější. Nechám otevřenou odpověď komukoliv z vás, kdo se troufáte, že se ujmete odpověď jako první. Či nezmysly táhnou? No, nezmyslom hlavne praje digitálne prostredie. Ukázalo sa, že ja som bol dieťa 90. rokov a keby ste ma stretli pred štvrťstoročím, tak ja som bol veľký technooptimista. Môj otec písal prvé knihy o kybernetike a ja som vyrástol s prvými mikropočítačmi. Mali sme doma jeden z prvých modemov, miloval som počítače a myslel som si, že to budú také nástroje utopie. Že to budú nástroje, ktoré budú ľudí spájať, vzdelávať, ktoré budú šíriť kultúru zdarma, že to budú také globálne, také dátové nejaké centrá, ktoré nám veľmi pomôžu, hlavne nám na východe Európy, lebo vtedy som sa cítil ešte veľmi izolovaný aj ekonomicky, aj sociálne, aj inak. A čo sa stalo? Tak tie technológie sa stali nástrojom v rukách tyranov. Oni pomáhajú tomu najhoršiemu v nás. Preto mnohí ľudia, ktorí kedysi stáli pri zrode týchto nových technológií, dnes od nich utekajú, dnes sa odhlasujú zo všetkých svojich profilov a vyzývajú ľudí, aby boli čo najviac offline, pretože tie algoritmy sú skutočne naprogramované tak, aby polarizovali spoločnosť ešte hlbšie, aby nás rozdeľovali, aby nás voči sebe štvali a pochopiteľne, že sa stali nekontrolovateľným priestorom na šírenie dezinformácií a blúdov a nezmyslov. A zatiaľ sme nevynašli, viete, vždycky vyvracať lož trvá oveľa dlhšie, ako šíriť tú pravdu. Takže sme oveľa pomalší, nevieme na to adekvátne reagovať a preto aj vidíme preto bol možný vôbec návrat Roberta Fica po vražde Jana Kuciaka, po tom všetkom, čo sme sa o ňom dozvedeli, o tej nehoráznej korupcii, pretože na Slovensku najväčší influencer je Robert Fico. On má najviac videní na všetkých videách v politike. Nie nejaký 20-ročný, mladý, začínajúci, aktívny digitálny nomád, ale tento 60-ročný veterán, starý komunistický aparáčik 80 rokov, odchovaný Moskvou, tak pochopil silu týchto médií a neskutočne mu to pomohlo urobiť tento ďalší kampaň. Tak ono, všechny ty pozitivní věci, které jste vyjmenoval na začátku, co byly na začátku a při rozvoji internetu, tak ty se samozřejmě staly. Ale je tady pochopitelně i ta negativní stránka, kterou teď žijeme naplno.